Peťko, super. O to zmeroš, chcem. Kubino, chceme, Niky, poď, chceme, ide. Kubo, k sebe, Kubo. Super, Juraj. Zajsti ho. Zaďo. Oprosím daj trošku dozadu tú kameru. Poď. Super. Niky, poď do tej ľavej strany, Niky, no. To jo. Kde sa si stále dosadu točí? Áno, šuty. Poď na to. Počkaj, kľudne, Ondrík, kde máte byť? Druhé úsmer. Niky, tam to je zostný. Poď ďalej, dopredu. Šuty, nechoď, príde. Bez falu, nehusto. Poďte, áno. Áno, vyťaž. Vpredu, Vojko, pozor na odrazenú. Vojezd. Podrž si to. Pomôž mu! Podrž. Tak. Priprav, hop. Poďte. Poď. Zaisti ho, bude utekať. Poď, Ondrík. Ondrík, dobrá je. Maťo! Donútra, poď sa. Dobrá lopta. Škoda, len po zemi, Ondro. Výborná, Ondrík, len po zemi tam tá lopta. Ťažká lopta po výške. Výborná. Poď tam. Každý. Dobrá. Tam išli skoro, ale dobre to bolo, ale nebolo to pripravené. Ale Máťo tam nemal ísť. Hej, poď. Sám! Svojho. Áno, a druhá! Kde je Lojko? Super, Maťo! Odri sa, Lojec. Odri sa. Buďte tam pripravení. Pri sebe, Múr! Normálny, paráda. Ideme. Bez! To má gólová šanca, čo chcete? Cyril, nebudeš stratiť. Podrž. Otvor. Áno, Kubo. Plus. Druhá. Poď. Dostupu. Víťa, druhá strana, Víťa, kurník. Nábeh, Sebe! od neho. Šuty! Pepo, od neho choď, Pepo. Od neho, Pepo. Nesmie! Poď sám na gól. Škoda, dobrá. Rafi, čo je s tebou? Začni hrať, dobre? On, navážal. Super! Ale musíš uhrať. Naspäť, Rafi! Poď, Kubo, fantasticky. Kde ste? Víťa! Pred neho, Kurník! dobrá, aha. Choď tam, Pepo. Daj gól. Marek, neprejde! Všetci ostavte hore, čo to zakladne. Rafi, ani sa nerozbenieš, a to už je skoro. Poď, sám! Áno! Reaguj, Marek, k sebe, Marek, k sebe. Poď, Kubo je. Daj, trofni. A už rýchlejšie, Viďo. Pomalé to je! To není prídavka, Viďo! Kosto, ty, stred, Kosto. Prdele, opri sa do tej prídavky. Vytočne. Tam musíš pomáhať. Otoč sa! Čo sa bojíte hrať? Tu máš štyrku, hraj! Klíman! Poď! Sám! Strany!
Pýtaj si ju, Janko, pýtaj si ju. Poď. Tak, a čiaru, a Ondruš, rýchlejšie. To je ona, hop, a daj im do medzery. Daj ju tam. Choď, Jano, daj mu tam. Dobrá lopta, spätná, hop. Nemôžu takto. Zakonči to. Liman, to není zakončiť. Super, Maťu! Poďte tam! Hej! Kvalitu máme, bohu. Poďte to. Harmonu tam ti budeš behať, keď nič nespraví za celý dál. Čo ja mám stať? Dal si asistenciu? Maťko, chytíš, Maťko, poď. Nedal. Dal si góla? Nedal. To bolo z útočníka, hovno. Dal si krajného, hraj si stredného. Počuj, daj tých dvoch pošli. Dorážame, Kubo! Trekop! Dorážame! Sleduj loptu! Janko, keď jeden obranca. Janko, keď jeden obranca je hore, ty musíš zostať. Super, Jaj! Paráda. Výborná, Juro! Striedame! Pravda je! Daj mu ju! Maťko! Očí, koď! Maťko, prečo nejdeš, Maťko? Konečne, Damo! Bravo! Maťku, čo ste si povedali, Maťku? Na kopci tá tvoja. Dorážame! Jana! Kde je Jano? Kde si Jano? Koľko si aká dobrá. Ty bol výborný. Poďme. Koľko si aká bol. Môžem predať bol. Poď, fakt, tu máte voľného, Lojko, alebo Preky. Kto je tu? Pozri sa. Poď ešte, Janko, poď! Ešte poď, jednoducho hraj. Dobre, máme. Damo! Hoď si ju! Podám ho! Super. Áno. Dobrá lopta. Áno, Marečku, nedaj. Hraj! Na čo si tam myslíš? Ruka nebola! Pározúce! Pán tréner, jak to mám vypnúť? Však posledný roh. No však áno, ale potom. Len to sklopíš, zatvoríš to. Dobre. Filip, môžeš ísť nakrát. Super, Maťo.